Z rodzicami jako, że... Mama żyje w Wiedni, a z nią samo co jakoś, że tak nas czyta. Samo nie ciągle z nami, ale... Jestem jako, że nie, ja som, z nią była tak, że... Naposledy sme spolu bývali, keď som mala 17 a ona sa 17 vlastne presťahovala oficiálne do Viedne, lebo si tam našla priateľa. Takže preto od 17 som ja už začala bývať sama. A s otcom asi či ako? Otca nepoznal. Čiže je úplne mimo. No. To muselo pre ňu byť hrozne náročné a ťažké. O to viac cením prísilu, že ako sa teda pasuje so životom. No je to jednoduché proste ísť bývať takto sám, vieš. Som bývala takto sama, že od 17 ešte, keď som bola tiež na strednej, takže to bolo také, že stredná a ešte práca, škola, práca, vieš, aby som to všetko vedela. Kto bol tvoja najbližšia osoba, po ktorej si sa vždycky... Neviem. Je to také ťažšia téma, ale dá sa o tom komunikovať bez toho, aby som mala z toho nejaké zlé pocity. Človek nemá rodinu ako oporu, tak podľa mňa ten život, hlavne v tom mladom veku, je podľa mňa extrémne náročný.